Interiér Topolčianskej galérie je určite vkusný, ale nový dizajn do nej priniesli študenti tunajšej strednej odbornej školy drevárskej. Prezentujú sa tu práce žiakov odborov tvorba nábytku a interiéru, odbor umelecký stolár, stolár a čalúnik. Môžeme tu vidieť maľby, vidíme koláže, je použitá ceruska, je použitý pastel, rozličné techniky. Táto tvorba je prácou viacej žiakov, ako tých diel tu v skutočnosti máme. Výstava je doplnená aj o fotografie. Fotografia je v podstate našou novinkou, pretože sa začala vyučovať v školskom vzdelávacom programe pre odbor tvorba nábytku a interiéru. A práve prezentácie interiéru prítomných najviac zaujali. Sú to ich maturitné práce, kde musia žiaci zhotoviť model a k modelu aj nejakú technickú dokumentáciu. Ďalej v priestore sú aj práce umeleckých stolárov. Sú to naozaj umelecké kúsky. Tieto budú ďalej rozširované o ďalšie takéto dielka. Študenti drevárskej školy sa zúčastňujú aj ďalších výstav, nekončia v Topolčianskej galérii. Na výstave Mladý tvorca na nábytku a bývaní v Nitre. K dnešnému dňu máme 489 študentov. Myslím, že je správne, že sa vystavujú aj práce žiakov. To je také trošku ocenenie ich snahy, povzbudenie potom do toho, aby tvorili ďalej. Tieto diela mohli vzniknúť aj vďaka podpore firmy, s ktorou škola spolupracuje, no aj samotní študenti sú prínosom. Spoločnosť, ktorá má tendenciu stať sa lídrom na európskom trhu nábytku, je veľmi dôležité, aby mala za sebou aj školy, ktoré predpripravia ich budúcich zamestnancov. Úzkú spoluprácu máme aj s Technickou univerzitou vo Zvolene. Topolčany ako región vlastne už historicky bol regiónom, kde nábytok sa vyrábal v minulom storočí. Je tu veľa stolárskych dynastií a rodín, ktorí z pokolenia na pokolenie si odovzdávajú remeslo. A doplnky do bytu, interiéru či samotné návrhy na nábytok v galérii na vás dýchajú prostredníctvom tejto výstavy z každého kúta. Trend v nábytkárstve praje dizajnérom, aj keď majú plné ruky práce, nie všetci toto remeslo dokonale ovládajú. Dnes je veľký záujem hlavne o dizajn. Sice neviem prečo. Dnes vo svete viacej potrebujú ľudí, aj čo poznajú problematiku dreva, aj do trošku viacej detailov, pretože keď predstavujeme, že len to moderné je super a vlastne starí majstri nás naučili všetky techniky, slohy a tieto veci. A keď to pretvoríte do novodobého dizajnu, tak to úplne niekam inám posunie, ako keď len začne človek tvoriť z niečoho len tak, že si sa hrá s linkou alebo tak. Ale koľko ľudí, toľko chutí a to sa potvrdilo aj na tejto pestrej výstave. Ani jeden z vystavených kúskov nezostal bez povšimnutia. Každé má niečo do seba, či už tieto priestorové náhľady, čo sa týka zariadenia interiérov jednotlivých izieb. Mne sa páči tento stolík, je zaujímavý. Zobrala by som si ho do bytu, páči sa mi. Ťažko sa mi povie, ktoré dielo sa mi najviac páči, pretože všetkých tých žiakov učí. Možno tie práce tých umeleckých stolárov a umelecko-remeselné práce. Páčia sa mi tie interiéry, čo sú tam spravené, tie interiéry, čo žiaci vyrobili, že majú svoju fantáziu na to a že to dokážu tá tvorba interiéru a nábytku vyrobiť. Riaditeľka školy by na výstave privítala viac diel aj od čalúnikov, lenže tento odbor trochu zýva prázdnotou. Na našej škole stále máme čalúnikov, bohužiaľ nemáme jednu triedu, ale len jednu skupinu. Galéria v Topolčanoch bude aj v tomto roku ponúkať celé spektrum výstav. Spomeňme aspoň niektoré. Je pripravených niekoľko výstav. Vo februári je maliar, grafik Jozef Vidrnák, potom je v marci William Šulik, Jan Kurinec, perokresby, jarný predajný salón. Máme pripraveného docenta Lukáča, to je veľmi dobrý dizajner. A potom poriadame celoslovenskú súťaž Dielo tvojich rúk, ktorá sa už poriada 5. rok v Topolčanoch. Milovníci a obdivovatelia umenia si teda určite prídu na svoje. Ešte pripomeňme, že diela študentov drevárskej školy budete môcť v galérii vidieť aj v budúcnosti. Konkrétne táto výstava potrvá do 29. januára.